Hľadáte rodinný dom len pár minút od Liptovského Mikuláša? V tichej bočnej uličke obce Beňadíková stojí táto poctivá tehlová stavba. Ponúka pokojnú lokalitu a priestor, ktorý si môžete pretvoriť presne podľa svojich predstáv. Interiér domu je rozdelený na dve plnohodnotné podlažia. Každé z nich ponúka dostatok miesta pre kuchyňu, kúpeľňu a samostatné izby. Vďaka tehlovej konštrukcii a úplne novej streche získavate základ, ktorý je pripravený na modernizáciu presne podľa vášho vkusu. Dom v pôvodnom stave vnímame predovšetkým ako príležitosť. Pri troche predstavivosti sa totiž tieto priestory dajú zmeniť na štýlové bývanie, ktoré bude presne odrážať vašu víziu. Pozrite sa, aký potenciál sa v týchto stenách v skutočnosti ukrýva. Príďte si dom aj lokalitu v Beňadíkovej pozrieť osobne. Ak hľadáte bývanie s vlastnou záhradou v dosahu mesta, táto ponuka stojí za zváženie. Ozvite sa nám a dohodnite si obhliadku.